Zdravím vás na kanáli Zámočný svokov výroba. Dnes by sme sa pozreli na to, ako by mal byť správne spravený základ na posuvnú bránu. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať palec hore. Pomôžete tým tomuto kanálu, aby tieto videá videlo viacej ľudí. Ďakujem a teraz sa poďme pozrieť, ako sa to robí. Na tomto obrázku máme načotok rez v podstate posuvnej brány, takže už vieme, že na bráne bude spredu uchytené drevo, to je to červené. Je to v reze, tu vidíte kolečko, gulatinu, ičko, proste L-ko na hrebeň, takže vieme výšku motora, kde bude hrebeň. V podstate všetko vieme, keď vieme, ako chceme posunúť bránu. Od toho sa vlastne odvíja aj vzdialenosť posuvnej brány od múriku. Čiže kde bude kolajnica od múriku, to je vzdialenosť. Čiže my musíme vedieť dopredu, či tá výplň pôjde spredu, alebo bude výplň vnútri v ráme brány. Čiže aby sme chceli čo najmenší priestor tu medzi drevom a múrikom, tak potrebujeme vedieť, aký tam pôjde, čo tam pôjde a podľa toho vieme v základe ustaviť kolajnicu a vlastne vytvoriť základ. Samozrejme, že tam musia ísť roxory, to si ukážeme neskôr na animácii. Horné vedenie v podstate posuvnej brány, to je vlastne na každom, ako si to chce spraviť, buď sa to robí takto, alebo sa tam dáva iba jedno kolečko. Záleží fakt od rozmeru, od toho, čo chcete použiť, či si to budete robiť sami, alebo vám to bude niekto robiť, alebo si kúpite hotové komponenty, kde predávajú vlastne aj takúto celú konzolu s týmito kladkami. V podstate je to veľmi jednoduché, len musíte mať nejakú technickú zručnosť. Je veľa šikovných zámočníkov, ktorí vám dokážu vymysleť aj nemožné na požiadanie a vždy komunikujte s tými zámočníkmi, ako to chcete. Oni vedia robiť. Takže vždy sa ich pýtajte, ako to bude, prejdite si to celé, aké kolečka sa použijú, aké pojazdové kladky. Či budete mať napríklad kolečko schované v ráme brány, alebo či budete mať vzdialenosť spodku rámu brány vyššiu, hej? Čiže dáte iné kolečko, aby ste mali vyššiu bránu, aby ste mali väčšiu fugu medzi základom a spodkom brány. V tomto prípade to je, že kolečko je ustavené dovnútra do rámu brány, to je okolo 80x40, myslím, že to je trojka stena. A tam sú navarené platničky, aby bolo do čoho narezať závit. Nemôžete narezať závit do 3 mm jokla, lebo sa vám to časom vykýve. Čiže je dobré tam navariť platničky, kde narežete normálne metrický závit, dáte tam grafitovú vazelínu, aby ste to vedeli napríklad za 2-3 roky tiež vedieť odskrutkovať. Kde začína kolajnica a kde vlastne končí, to vieme z toho, aký máme otvor, začiatok múrika, kde koniec, aký chceme vlastne prejazd. Čiže kolečko, keď začína, dajme tomu, teraz meter od múrika, tak vlastne bude tam začínať aj kolajnica. Kľudne môže byť 100 mm tu na za, aby sa nestalo, že vybehne tá brána von, vlastne to pojazdové kolo, aby nezišlo dole. Takisto vieme, kde bude zadné kolečko, čiže ak si dáme dve brány za sebou, tak vieme, že v tomto prípade napríklad, že 8110 mm je rozteč medzi osami kolečkami. My si dáme ešte 200 mm vzadu, v prípade dorazu dáme si 100 mm vpredu, aby nám presahovala kolajnica. A to vlastne vieme celkovú dĺžku kolajnice, kde bude. Tu máme napríklad pojazdovú kladku, hej. Tu na je v reze, ako je vlastne v tom jokli. Tu máme pohľad spredu, podorys. Tu máme platne, ktoré sa vypalovali, aby sme spravili toto L-ko. A vlastne na tieto vodiace kladky, ktoré sú väčšinou zo silónu. A sú aj gumené takéto kladky, ktoré sú tichšie samozrejme.
a čím menšia fuga je medzi týmito kladkami, tak tým menej hrká brána, tým je menej hlučná. Samozrejme musí mať aj nejakú vôľu. Ak si to chcete celé spraviť sami, nie je problém. Musíte vedieť dopredu, akú bránu chcete, od toho sa odvíja, môžete si to nakresliť v SketchUpe, alebo v AutoCADe, alebo len tak rukou. Ale nezabudnite na výšku brány, výšku pojazdového kola, pokiaľ to bude, ako bude chodiť na kolanici, na akej kolanici pôjde, či to bude na gulatine, alebo to bude na ičku, alebo budete mať tzv. Omega lištu. V Omega lište môžete taktiež ťahať káble, alebo káble priamo do základu dáte. Samozrejme tam musí byť chránička, tzv. Husací krk, kde môžete pretiahnuť káble na fotobunky, na napájanie, proste musí to byť ustavené väčšinou rovno, aby sa vám to tam nezlomil ten kábel. Nemali by ste s tým potom niekedy problémy. Dávajte si pozor na to, aby ste tam dali radšej väčšiu chráničku v prípade potreby nejakého kábla, ktorý budete potrebovať neskôr, napríklad na zvonček alebo na niečo. Je lepšie to dať do základu už dopredu, spolu husací krk s káblami, aby ste vedeli aj kde bude motor, kde budú trčať káble. Roxory musia ísť po celej dĺžke. Keď vám niekto bude hovoriť, že tam stačí pár prútov, možno máte tvrdší podklad, ale ak máte mäkký podklad alebo čo máte pod tým celým betónom, tak vám to stačiť nebude. Najlepšie to spraviť hore 2 prúty, dole 2 prúty a tými žltými vlastne poprepájať to každého pol metra, aby ste to mali tuhé, pevné. Dáva sa niekedy aj ešte kariérohož medzi to, aby to bolo úplne tuhé, celé sa to zviaže a vlastne celý ten kôž vložíte do toho celého výkopu. Ošalujete si to, ustavíte, skontrolujete kolajnicu, aby ste, alebo betonujete väčšinou iba raz, aby ste to mali v rovine a potom zalejete do tzv. Nuly. Nula sa v tomto prípade počíta vrch Ička, čiže bude trčať vrch Ička s gulatinou. Nič iné trčať nebude. V základe budú prívodný kábel, kábel na bránu, na fotobunky, v prípade nejakých iných doplnkov. Nezabudnite hlavne na káble na fotobunky na druhú stranu, aby ste to mali pekne vyvedené. Väčšinou sa to dáva pri vstupe, prvý pár fotobuniek, ale aj druhý pár fotobuniek kvôli bezpečnosti. Niektorí si fotobunky vôbec nedávajú, ale to je vlastne na nich. Keď náhodou zblbne brána, tak nemajú čo zastaviť, iba prechádzajúce auto.